Aký krásny deň. Ja som strašne hladný, idem asi do reštaurácie. Mám tu obranu, takže keby niekto na mňa zautočil, ja takto zostali. Takto. Nejaké dobré jedlo si tam objednám. Tak. Tuto. A môžem niečo objednať. Dobrý deň. Dobrý deň. Jak sa dnes máte? Dobre. Jak sa vy menujete? No, ja sa volám Mivalko. A vy? Pája. To je dobré meno. Môžem ísť k vám? Jak to tam vás vypadá? Ja tak poďte. Idem. Teprve som sa tady stěhoval. Ja už som tu dlho. Tu nejaké nové budovy, už som tu dlho nebol na tejto ulici. Tie nové budovy sú tu. Pekný dom máte. Autíčko mi někde zmizlo, někdo mi ukradl autíčko. Nevadí. Vidíte si ďalšie. Tady prostě nic není. Tady prostě nic. Máte kuchyňu, to je dobré. A dole je taky úplně nic. Říkám, teprve jsem se stěhoval. Chcete sa ísť pozrieť ku mne? A můžu jít prosím k vám? Môžete, tak poďte. Poďme. Doufám, že tam nemáte alarmy. Ja tam mám alarm, ale až keď si ho klikneme. Až keď sa niečo zle stane, tak začne alarm, ale to je ináč v pohode, takže tu máme pekný Lidl, ak ste si nevšimli. A tam ste už určite raz boli nakupovať. Tu mám bazén, tu mám kamery, keby mi niekto chcel ukradnúť nejaké moje veci. Tu mám posteľ. Kde ste? Ale ste tu OK. Ono už bude tma. Tak poďte, ideme? Ide? Tak poďme. Ďakujem za Creative Blaze Cake. To je určite dobré. Mám moju čestku. Tu mám kuchyňu, chladničku. Ja som tu slyšel alarm. To je v pohode. Tak. Můžete si ho prosím vypnout? Tak, už je vypnutý. Je zapnutý, už je vypnutý. Nebolí to uši. Už je vypnutý. Tak. OK, tak sa vidíme zajtra. Alebo sa idete ešte pozrieť sem. Je to tu fakt dobré. OK. No a tu máte ešte dve kokínka. Ďakujem. To je moc, díky moc. Ahoj. Tak dobre. Mám tu nejakú dieru, to si potom skočím do bazéna. Uí! OK. Tak dobrú noc, dovidenia. Zajtra sa zase uvidíme. Ahoj. OK, ľudia, už je niečo po víkendu. Už si to tam určite vylepšil a ja idem na ňu robiť taký menší pregnony, však teraz nekúvať, to tam asi uvidíte. Alebo ani nie. A teraz pôjdem na ňu urobiť ten, že mu dám kamery do domu. Takže, bože, prosím si kreatív. OK, kreatív mám. Dobre, nejaké kamery. Tak, tuto si zoberiem. Monitor. Kamery. Tak, a idem zdať survival. Tak, alebo... A môžem ísť dať do domu kamery. Ideme na to. Maličky. Nevšimne. On je teraz, neviem kde, asi tam. Tak ideme tam. Rýchlo, Rýchlo, ideme. Má tu tam pošku, má tu. Tak, dám ho asi tak kameru. Rýchlo domov. Už sa mi dalo preč kreatív.
on išiel teraz nakupovať, takže idem teraz za ním. Ešte jednu. Asi išiel na procházku. Jednu kameru sem dám. Ok, takže tak, už som doma. Kamerky ľudia. Treba znovu to. Zapneme si ďalšiu. Nie. Ok. Ľudia si pozrite, či všetky kamery fungujú. Funguje. Ešte tú poslednú kameru som dal sem. Tá tiež funguje. Neviem, na čo som tam dala, nevadí. Tú kameru. Ja. Čo robím? On ide asi ku mne. Poď. Čo je na toku? Čau. Čau. Ja som ti donesl jídlo. Ďakujem. To je mňam. Ďakujem. Čau. Čau. Tak. Zase nepotrebujem. Nevadí, dám si, mám survival. Takže tak. Tak, budeme si nejaké knižky. Tak, ešte aby ste si nevšimli, tak tu máme Stark Tower, najväčšia, ale najlepšia. Keď ešte nemáte, tak dajte like, budeme všetci radi, tak ideme ďalej vo videu. Pajo, Paja. No. Ty ten backflip vieš? Dobre. Čo ti je, Pajo? Máš lepší backflip. Ja viem. Aby ste nezabudli, tak dajte like a subscribe, odber. Tak. Ja to neviem. Sme kamoši. No. To jak? Každá sa ide naučiť? Jo, ja to viem. Jej. Dobre ľudia, ak sa vám video páčilo, no tak som ho vyprankoval a v ďalšom videu sa zase uvidíme. Nič? Tak čauže.